Tak prečítam umiestnenie ústiev, ktoré v dnešnom turnaji súťažili. Na 8. mieste skončil TT Strenčín, 7. Slovan Dolná Súča, 6. Družstevník Opatová, 5. Slovan Skalka, 4. Futbalový klub Horná Súča a 3. skončil Lokomotíva Trenčanská Teplá. Poprosím zástupcu tohto mužstva. Ceny bude odozdávať pani Žitňanová, dcera pána Karola Borhyho, za oblastný futbalový sväz pán Žitňan a za výkonný výbor oblastného futbalového sväzu a zároveň aj ako poslanec VUC pán Tomáš Vaňo. Gratulujeme mužstvu. Srdečne gratulujeme Lokomotíve Trenčanská Teplá, umiestnený na 3. mieste. Na 2. mieste skončil finalista OŠK Soblao. Víťazom 15. ročníka sa stali Slovan Zamarovce. Ceny odozdáva pani Žitňanová, dcera pána Karola Borhyho. Najlepším strelcom v tomto turnaji sa stal Drienka Boris Zamarovce. Cenu odozdáva pani Čupeková. Najlepším brankárom sa stal Súdny Michal Trenčanská Teplá. Cenu odozdáva pán Rihošek. Vážení športoví priatelia, to je z tohto ročníku 7. halového turnaja a zároveň memoriálu pána Karola Borhyho všetko. Ďakujeme vám všetkým za účasť a za predvedené výkony. Organizátorom z TPS Trenčín ďakujeme a ďakujeme všetkým prítomným aj zástupcom jednotlivých organizácií a tešíme sa opäť na budúci rok. Dovidenia.